goal, Ribeiro. Liptovský Mikuláš ide do vedenia, Vybíral, strieľa gól a Liptovský Mikuláš vyhráva 1-0. Takže máme na svete úvodný gól stretnutia, ktorý padá bezprostredne po vhadzovaní, na ktorom má uspeli Šťák, pretože tento gól domáci musí zamrzieť, ale je to expresná odpoveď. Jurik Bajtek a spolu s nimi a Štumpf dokázali rozohrať rýchlu golovú akciu, na konci ktorej bol Bajtek. Tak hlásateľka najskôr musí zahlásiť v Nových Zámkoch gól, ktorý zaznamenali hostia, a ani to nedohovorila, je to ďalší gól Liptovského Mikuláša. Teraz Hunovci dokázali skórovať. Takže rýchlo sa nám to sype. A ďalšia strela už je gólová. Patrik Rogoň vyrovnáva na 2-2. Využitá presilová hra a Maroš Piatka sa môže vrátiť na ľadovú plochu. Tak Patrik Rogoň teraz prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Častejšie idú podpory útočníkov a dostanú Liptakov potlak. Pospíšil popred bránu, Urban gól. Zámky vyhrávajú 4-2. Opäť prvá formácia domácich dokázala zamotať Liptakom hlavu. Prihrávka spoza brány a Urban so stoickým pukom dokázal streliť dôležitý gól. My sa na to môžeme pozrieť. Závaňalo to tu hákovaním na Pospíšila. Petrán. A gól. Kríška na vás, nič čo, nič gól a Liptovský Mikuláš je späť. Necelých 5 minút pred koncom. Kapitán hosti Martin Kríška strieľa dôležitý gól. No, naozaj to bolo z ničoho nič. To takého ticha. Bráni Juri, Krišková prihrávka. A gól, ktorý znamená vyrovnanie. Robert Duna prestrelil všetko, čo mu stalo v ceste, možno aj s prispením teču pred bránou. Vyrovnané 4-4. A Rogoň premieňa, strela pomedzi betóny Bátoriho. Nové Zámky po prvej sérii vyhrali 1-0. Tak Uhrík pod tlakom, ale je to dobrý exekutor v samostatných nájazdoch. A Uhrík dáva! Pospíšil. Pospíšil dáva! Štvrtú sériu domáci načínajú Pospíšilom, ktorý sa dokázal presadiť. Jakubek versus Bátory. Jakubek dáva gól a Nové Zámky porážajú Liptovský Mikuláš po samostatných nájazdoch. S týmto konštatovaním sa s vami lúčime.